Dobré ráno, mám tu krátke video. Veľa ľudí dneska bolievajú nohy, chrbát, teda kríže, aj mladých ľudí. Mladých myslím do 30, možno do 40, to sú ešte stále mladí ľudia. Niekoho bolievajú ruky, teda respektíve lakte, alebo ramená. Všetko sú to kĺby. Nesúvisí to so starobou. To je mýtus. A není to prirodzené. To je tiež mýtus. Realita je taká, že vás to bolí kvôli tomu, že sa pred niekým skláňate. A nechcete si dovoliť sa mu postaviť z očí v oči a jednať s ním ako sami so sebou. Dovolujete mu sa nad sebou, teda dovolujete jemu samému, aby sa nad vami povýšoval. Preto ohýbate svoje telo, skláňate ho a tým pádom vás kĺby bolia. Je to to isté, ako keby ste niesli z obchodu veľmi ťažké igelitky, alebo tašky, keď niekto nevie, čo sú igelitky. A skláňali by ste sa a nosili by ste ich tak pravidelne, tak tie kĺby, alebo respektíve to telo by sa vám deformovalo, bola by na kĺby vysoká záťaž a tie kĺby by vás boleli. Takže prestaňte sa skláňať pred niektorými ľuďmi, pred ktorými cítite, že sa pred nimi skláňať musíte. Naučte sa pred nimi vystrieť, ruky si dať voľne pozdĺž tela, nedávajte si žiadne uzavreté postoje, tento, alebo ja neviem, tento, alebo nejaký iný podobný, takisto žiadne takéto, alebo takéto ruky za chrbát. Ruky voľne pozdĺž tela, postavte sa rovno a keď sa budete rozprávať s tým človekom, ktorý je vám nepríjemný, alebo pred ktorým sa cítite, že on je autorita a vy ste jeho podriadení, to je jedno, či sú to rodičia, či je to váš zamestnávateľ, alebo či je to, ja neviem, kto, hej. Tak sa len uvoľnite, postavte sa a keď sa s ním budete rozprávať, alebo keď vám bude niečo hovoriť, skúste len dýchať. Nadýchujte sa nosom do dolného tantienu, nafúkuje sa vám brucho. Vydychujte nosom von do priestoru a brucho sa vám sťahuje. Predstavujte si, ako cez toho človeka prúdi zo zeme svetlá energia, respektíve svetlo, naberá sa takto kruh svetla, sa pod ním tvorí a vychádza cez neho hore. Do neba. A ten tlak, ktorý je v ňom, z vás odchádza. Rovnako si predstavujte, ako vami preteká tá jeho energia. Stretáva sa s vašim svetlom, ktoré vami stále preteká. A rovnako vychádza hore do neba. Počúvajte ho. Nedávajte mu najavo, že v hlave máte túto myšlienku alebo túto predstavu. Môžete mu v podstate prikyvať, že áno, rozumiem, áno, dobre. Ale musí to byť s tým nádychom a s tým výdychom. A musí to byť vedomá predstava, že naozaj si predstavujem, ako preteká nám obidvomi našimi telami tekuté svetlo, ktoré stúpa zo zeme, vychádza hore a vylietáva hore do vesmíru. A vy s tým, jak budete rovno stáť, tak budete ako keby pred ním svietiť. On už nebude mať nad vami takú prevahu, pretože jeho duša, alebo to, čo má on v sebe, nebude mať takú nejakú moc nadradenosti a pocit, že môže na vás stále tlačiť,
pretože už len ten samotný postoj, spriamený, rovno hlava, budete sa mu pozerať do očí, alebo sa budete proste pozerať na neho, budete v pokoji, tak tento postoj už jeho bude vyvádzať z jeho rovnováhy a nebude, čo vlastne nie je cieľom, ale bude to tak, nebude to už pre neho také, že ja môžem a ty nie. Vy ste tí, čo nemôžu a on je ten, čo môže. Takže prestaňte sa skláňať pred ľuďmi, ktorí sú vám nepríjemní. Postavte sa do pozoru, respektíve do uvoľneného postoja, môže to byť ako keby ste stáli v pozore. Ruky vedľa tela, nesmiete byť stuhnutí, musíte byť úplne uvoľnení. Žiadne preklápanie na jednu stranu, ani na druhú stranu, rovno, úplne rovno, pekne rovno a stojím a som uvoľnený. Keď sa vám zdá, že máte kolena stuhnuté, môžete si ich mierne prikrčiť. Postoj ani z nožmo, ale pekne na šírku ramien a stojím vedľa toho človeka a rozprávam sa s ním a počúvam ho a predstavujem si ten prietok tej energie cez nás oboch. Ako nás to presvetľuje a ako ja už konečne púšťam v sebe tú ťahu, ktorú on vo mne vytvára. Už sa to so mnou nespája. Už to tam nie je. A budete cítiť uvoľnenie tuto v celom tele, že Bože, že fakt tam som niečo mal. Že to je neuveriteľné. Že konečne to môžem pustiť. A budete cítiť, ako vám tá energia, ktorá doteraz bola vo vás zablokovaná, odchádza cez uši, cez hlavu, cez nos, cez ruky, cez kolby. Odchádza preč do priestoru. Stráca sa. A robte si to pokaždé, keď sa s ním stretnete, až pokým si nenavyknete na to, že ten človek už není pre vás nejakou blokovacou stenou. Chcel by som k tomu ešte pridať, že presne toto isté robte aj v priestore, ktorý vám je nepríjemný. Tu nejde len o ľudí. Ide aj o miesta, ktoré sú vám nepríjemné. Nadýchajte to miesto. Keď chcete pochopiť, čo ten strach spôsobuje z toho, alebo čo spôsobuje nejaké to blokovanie vo vašom tele, musíte to najprv navnímať. Chcete vedieť, prečo sa bojíte takéhoto drevka? Nebudem sa na ňo takto pozerať z diaľky a že chyťte ho do ruky a navnímajte si ho. Predstavte si, že ste tým drievkom. Začnite ho nadýchovať. Začnite ho nadýchovať do seba. Začnite cez ho nadýchovať svetlo. A takto si to môžete robiť s každou situáciou, ktorá je vám nepríjemná. Naučte sa ich nadýchovať do seba. Naučte sa nadýchovať do nich svetlo, naučte sa nadýchovať svetlo do seba, naučte sa nechať prúdiť tú energiu cez obe tieto veci, ktoré sú vám nepríjemné, akýkoľvek strach. Pomilujte to vnútri v sebe, že mám to rád, že to takto je, ale chcem pochopiť, prečo to takto je. A chvíľku môžete cítiť možno nejaké chvenie alebo niečo, ale ono to bude tým dýchaním odchádzať. Naučte sa takto správne dýchať. Ani nie správne, ale naučte sa takto dýchať. Pomaly, plynule a s myšlienkou, s predstavou toho, ako to cez vás ide hore a prúdi to hore preč do neba, do priestoru, rozplýva sa do priestoru ten strach. Snažím sa to podávať čo najlepšie, aby to čo najviac ľudí chápalo. Dúfam, že to není moc chomolené, čo som povedal, ale platí to aj pri všetkých strachoch, ktoré máte v sebe. Je to rovnaký postup. Skúšam to sám na sebe. Strach z nejakých vidín, tvári, ja neviem, z toho, že sa niekde niečo v priestore myhne. Cítim strach zozadu, že teda nie ja, ale dajme tomu, že cítite strach zozadu, že vás niekto sleduje. Zastavím sa, postavím sa rovno a nadýchujem ten strach do seba. Tade to spodkom, cez zadok, hore cez chrbticu a posielam ho preč. A snažím sa navnímať na to miesto. Keď ste večer niekde vonku a cítite nepríjemný pocit zozadu, zastavte sa. Nechoďte ďalej, ostaňte stáť.
Môžete sa kľudne pozrieť, či je niekto za vami, ak chcete. Ak máte taký strach, že sa ani nepozriete, tak sa zastavte v tej tme, ostaňte stať, zavrite si oči a nadýchujte sa nosom do dolného tantienu, ktorý je v trojuholníku medzi pupkom, pohlavnými orgánmi a análnym otvorom. Narysujte si tam trojuholník pravouhlý a v ňom vnútri v tele si predstavte malú guľovočku, malé slnko. V tej tme sa zastavte, dajte si tie ruky vedľa tela, vystrite sa a uvoľnite sa a začnite nadýchovať nosom. Jazyk má byť na hornom podnebí, špička jazyka, aby prepájala dráhu, ktorá prevádza energiu v tele. A nadýchujte sa nosom do toho spodného energetického centra a opäť vydychujte. Ak chcete tú energiu previesť, poviem to, lebo je to dôležité. Ak chcete tú energiu previesť celým telom, neostávajte len v spodnom energetickom centre. Tu je jedno centrum, tu je druhé centrum a tu je tretie centrum. Tá energia ide cez všetky tri stále. Takže nadýchujem do jedného, idem do druhého, stále s tým jedným nádychom a ešte s tým jedným nádychom do tretieho. Tuto to takto špirále otočím a pošlem tú energiu naspäť tade to dole. A zároveň si predstavujem, ako tá energia takto vystreluje do priestoru, všade. Ono to vystreluje v takých prúdoch, takto. Do všetkých tých energetických centier, to som ukazoval prostredné, teraz spodné. Zase takto. Vyšľahá z vás svetlo. A to isté hore. Takto. To sú tie ležaté osmičky nekonečnej energie, ktorá cez vás prúdi. Vy ste ako batéria. Ale pokiaľ sa niečoho bojíte a vnútorne vás to ničí, zablokováva, tak tá energia síce prúdi, ale vy to vnímate, že prúdi takto. A možno ani nie, možno menej. Hej. Zároveň tá energia neprúdi len v tejto línii, respektíve vodorovne, ale aj zvislo. Čiže aj takto. 1, 2, 3 a tady to spodom 4, 5, 6 a to isté aj v tomto smere. Aj takto šikmo. Hej. Vy ste stred jablka a tuto je jablko. Jablko energie. A tá energia prúdi cez to jablko. Tak je to stredom. Vy ste tá batéria. Tu je jeden pól, tu je druhý pól. Nasávate energiu zo zeme do batérie a vystrelíte do priestoru. Tým spôsobujete to, že tu môže byť toto všetko krásne, čo tu je okolo nás. Nasávajte ten strach z tých ľudí do seba. Nabíjajte tú batériu tým svojím svetlom a vystrelujte tú pre vás negatívnu energiu, pre mňa už nie, ale negatívnu energiu do priestoru. Ten strach. Naberiem to do seba, z toho človeka, na to, čo ma ťaží, lebo vy to máte v sebe, ono sa to zdá, že nie, ale on ako náhle príde ku vám ten človek, alebo ste ako náhle v tom priestore, alebo ste v tom strachu, alebo v čomkoľvek, tak ono sa to vo vás znásobuje, vytvára to tuto niekde vnútri v srdci tlak, alebo možno niekde v ruchu, u každého inak, väčšinou je to niekde v oblasti srdca, sťaží sa vám dýchanie a neviete to dostať von. Potrebujete to dostať von, dá sa to dostať von len tým dýchaním. Nadýchnem sa zo spodu, ťahám energiu hore, dostanem ju sem, keď to neviem ešte otáčať, tak ju len dostanem sem a nechám ju plynúť do vesmíru, do neba a zároveň do priestoru.
aby som to možno ešte trošku spojil s tými mojimi videami z Tai Chi, tak tento pohyb je uvedomovanie si toku tej energie. Tá energia takto prúdi hore, dole, hore, dole. Ak si to neviete zvedomiť, môžete robiť tento pohyb doma, alebo niekde vonku, keď budete sami, alebo s niekým, to je jedno, ale nerobte to pri tom človeku, ktorý je vám nepríjemný, začne sa vám smiať. Ale môžete to robiť napríklad v tom priestore. Čistíte priestor. Nadýchujem svetlú energiu. Púšťam svetlú energiu. Nadýchujem, púšťam a primiešavam do nej ten strach. Nadýchnem ten strach, vytlačím ho z tela. Nadýchnem ten strach, vytlačím ho z tela. Postupne si začnete uvedomovať, že čo vlastne robíte a že čo ten strach je. Začnete mu rozumieť, z čoho ten strach ku vám prišiel a začnete si uvedomovať, že už tam nie je a že vy ho už nepotrebujete. Ak sa chce ešte niekto opýtať na to, že či sa situácia, ktorá mi je nepríjemná, znásobí a vráti sa v inej, áno, môže sa to stať, ale nie je to kvôli tomu, aby ste sa takto. Je to kvôli tomu, aby ste sa navrátili naspäť do toho strachu a ostali ste v tom, že toto mi nepomáha. Hej? Pomáha vám to. Každému to pomáha, to dýchanie pomáha úplne každému a toto zhmotňovanie reality, že ja som tá svetlá bytosť, tá batéria, ktorá to tu nabíja, ktorá dokáže sa posunúť ďalej tým, že budem takto fungovať, tak teda, že budem nadýchávať svetlo do seba a svietiť, pre všetkých svietiť a pôjdem s vlastným pochopením, s vlastným vedomím seba dopredu a nebudem sa nechávať obmedzovať, tak to je to, čo ušla mi myšlienka, ale to je to, čo vás bude posúvať. Áno, že tá situácia sa môže vrátiť naspäť. Áno, môže sa vrátiť naspäť. Môže sa vrátiť aj znásobená, ale je to o tom, ako vy sami dokážete byť už v tejto realite Bohom. Aby som to vysvetlil. Prečo Bohom? Nikto není Bohom. Je. Bohom preto, lebo bohovia majú schopnosti. Obrovské schopnosti, neuveriteľné, ktoré sú pre ľudí zázračné. Máme ich všetci. To sme my. My sme toto stvorili. Sme jeho priami potomkovia. Všetci na tejto planete. Včetne mačiek. No. A prečo teda je to takto? Prečo bohovia? Prečo strach? A prečo sa to znásobuje? Ide o to, že ak by nejaký boh náhodou dokázal svoje strachy už vyliečiť, ako sa to už niekoľkokrát v histórii stalo, tak sa stane taká vec, že získa nejaké schopnosti, lebo si ich začne uvedomovať, začne ich využívať a teraz sa stane, že si povie, že a ja už som bez strachov, ja už mám všetko vyriešené, všetko je v pohode, ja už nepotrebujem vlastne to ani riešiť, je to OK, už som sa za to dostal. Mám schopnosti, neviem materializovať energiu, viem takto vytvoriť loptu, alebo ja neviem čo, kvetinu, hej, alebo viem strieľať blesky, alebo ja neviem, mám silu zobrať pohľadom niekomu, ja neviem, život, alebo proste niečo, hej. Nejaké proste nadľudské veci, ktoré môžu istým spôsobom robiť dobre, ale istým spôsobom môžu aj ublížiť. Alebo nebudem hovoriť istým spôsobom, ale môžu robiť dobre a môžu aj ublížiť. A teraz sa stane taká vec, že príde niečo, čo som v sebe si myslel, že mám vyriešené a nemám ešte, lebo proste tie strachy sú veľmi hlboko na čakrových centrách, na energetickom tele, na proste pavučinových sieťach, ktoré máte v sebe a sú poprepájané
s rôznymi vecami, ktoré nie sú ani z tejto reality, ale sú, ja neviem, z minulosti, z minulých životov, z rodových línií, máte poprepájané nejaké veci, nejaké kliatby, niečo v sebe, zablokované. Teraz príde do bodu, že príde situácia, ktorá vyvolá v tele, vo fyzickom tele niečo, čo znásobí ten strach, ktorý som v sebe nemal ešte ukotvený a nepochopil som mu a nepustil som ho. Vo mne to vyvolá strach, hnev, čokoľvek, proste niečo, čo ma úplne frustruje. Dostane sa do obrovského stresu a budem v situácii, kedy budem mať, dajme tomu, riešiť otázku života a smrti na tejto planéte. Čiže budem rozhodovať, že akým spôsobom využijem svoju silu, aby som odrazil väčšiu zlobu, dajme tomu. Hej? Aby som ochránil planétu. A miesto toho, aby som sa vyrovnal do rovnováhy a riešil to z pohľadu rovnováhy, budem to riešiť z pohľadu toho stresu, ktorý som v sebe nemal vyriešený, a zlikvidujem celú planétu. Preto sa tie situácie znásobujú, aby ste si uvedomili, že to nechcem povedať, že nikdy to neodstránite, ale že sa máte posilňovať v tom nabíjaní tej svojej energie natoľko, aby ste sa takejto situácii v budúcnosti vyhli. A ten zdroj, ktorý vy voláte Bohom, chce vedieť, či už niekto z nás, ľudí, dosiahol úroveň Boha. A či je na čase sa začať s nami prepájať napriamo, alebo či to má byť stále nejakými takýmito jednoduchými podnetmi cez videá ľudí, ktorí sa chcú prepojiť. A odkiaľ mám tieto vedomosti? Ak to tak môžem nazvať, prichádzajú mi. Tým, že meditujem, tým, že cvičím tai chi, tým, že sa snažím vedome žiť aj svojim životom tak, aby som hlavne neurážal seba. Samozrejme aj ostatných, ale aby som sa neumenšoval, aby som sa pred nikým neskláňal, aby som na sebe neniesol celú planetu. Ako ten boh Atlas, ktorý ju takto nese na sebe. To je tiež jeden z nás. Ale možno aj niekoľký nesieme váhu celej planéty a snažíme sa ju zachrániť. Pred kým? Je tu miliardy rokov, vydržala to. A my sme tu koľko? 80, 90, niekto sa dožije 120. Možno sú niektorí nesmrteľní. Keď to už pochopili. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný piatkový deň.